över min näsa och jag vågar inte säga. Sitt still på helvete. We were sitting under this picture already 26 years ago. This is how little we were at that time. Jag bara tittar rätt in och ler. I waited to see. Put it up again. Okay. And when the front are dirty, I take this cute little guy and clean him, clean like this. Do you have a map? And we put the dot on the different villages where we were born, so we can see if we come from the same area. Mm-hmm. That would be interesting. Yeah. For example, me and Eric is born 15 minutes from each other. That would be interesting if we would be like 1 hour from each other, you know? Yeah. It should be like that, because we came to the same orphanage. So, kolla här. Hey, can you search? Can you search on... Sure. I don't see anything. Där ser man att det är den bilen. Ta den. It's from the same as me. Det är ju helt otroligt egentligen. Ja, det är den stan. Okay, so they're from the same city. So you can be. Come on. No, you don't know. Maybe your families didn't like each other. So maybe be not. Careful. Maybe be careful. Maybe they were best friends. Cow. You don't know. Hon kan vara från... Nej, hon kan inte vara från det enda barnet. Minky. Ja, Blinky. Blinky. Jag trycker på Z, eller på Z, men det var sånt där. Helvete. Men du får nu göra. Sorry. Minky, tack. Men där är ju Blinky. Ja, det är den här. Det gäller bara Blinky. Va? Kan man åka skidor då? Okay, ja. Det är ju liksom... Det är samma. Så vi ser, alltså, det är, alla vi måste vara inom det här området, liksom. Mm. So, my childhood has been very good. My parents has always encouraged me to try new things and to be myself. I tried a lot of things, different sports, activities, always encouraged me, try this. And... guts. I don't know what more to say about my childhood. Okay, we were traveling a lot also, yeah. As I could say. Yeah, I also want to tell everybody that we choose each other. Because when I saw Alexander, I knew, yeah, there he is. He is our son. So, it was him that we have been waiting for. That's the true story. There was one little boy in the corner looking Latin with big eyes, and as soon as a nurse saw from the person arriving towards him, he was crying. Don't touch me, don't take me, don't do anything to me. Mm-hmm. And we both directly, so that's the one. And we sat down a little bit, 1 or 2 meters from him, and he wasn't used to men. Uh-huh. Because there are only women there. Only women there. So men is very, very dangerous. Very dangerous. What does Alexander do? He crawls floor, get to Christina, and sat him down in her knee.
and just sit there, not and crying, that was it. Nothing, anything. So, yes. So, from that time, he, as you said before, he have found us and picked us for his family. Five families at the same time, and I was the one who got contact with Pitstoika and find out how to do it legally in Sweden first, and I told the adjustment department locally in Sweden how to do it. Normally it takes a couple of years to get through these adoptions in papers, agencies and so on. We started in September and in January Alexander was home. Because of Alexander, I think, and that's because my head got, I got more in harmony. My body was in harmony when Alexander came to us. So when I relaxed, I got pregnant. And you were too stressed out then. I was too stressed before, yes. Yeah. So when I went calm and my body was in harmony, Victoria came. Thank you. Yeah, that was our victory. People ask us that question, what the difference in the feelings between these two, and the most horrible question was actually when we got Victoria, what are you going to do with Alexander now? Are you going to give him back? No. Okay, we send him by post. Me and my sister has always done a lot of things, and they also been practicing with us, learning us how to ski, how to brush our teeth, ice skating, everything. I always knew I was adopted. I started to have more questions about my background, where do I come from? But I was thinking, why me? It was the question about being left or being abandoned. I had this feeling a bit in high school that I was abandoned, and I wanted to find out why. It's a green building up there. Do you see a green building? Yeah, there. Oh, you cannot see it now. Okay. So now to the left. Teraz doľava pôjdeme. A zelená budova. This is exactly what it says, that strangers may not enter. So it's not us. No, may. Exactly. Okay. This is the same bed as when I was in. Really? Yeah.
And maybe this table was where you were having your... I don't know, but this, that's for sure was here. Vysoký, čierny, tak si pamätám tvoju mamu, oca, jak prišli preňho, ja si to presne pamätám, ich. Jeho mama taká blondina. Je, ja som šťastná, že ja ťa vidím aspoň teba. Choď, choď, ďalej, nech sa páči. Ďakujem pekne. Je, môj zlatý. Až mi je do plaču. Taký fešák, vždy bol fešák, a jak aj teraz. Oh, that you were also handsome, as the same as you are today. No. Pamätáte si Erika? My tu máme obrázky, ako vyzerajú dneska. Počkajte, ja vám ukážem ako deti. A je moje. Is this you remember Erik? Boli tam ešte, počkajte, toto je Christopher napríklad. Aha. Toto je Christopher a môžeme vám ukázať, ako vyzerá dneska. Toto, aha. This is him now. A tu? Toto je ten Erik. A tento Erik sa volal Dono. Nie. To ešte nepamätám také meno. No. Veď to bol taký čertík. Čertík, absolútne. Je do dnes. Jo, tak ktorý nebol čertík. Ten he was a little devil. Ale... Pozri, to je okalerovke. Today. Tak vyzerá dnes. Pekný chlapec. Tá Janik Feša. Ale tu sa podoba. Janik, you have to Janik. No, Alexander, ty jak sa volá? Alexander. Alexander. U nás bude Janik. No, Jan Janik. Alexander. Jan Alexander. Aha, ale volajú Alex. Sweet child, really. I don't know. And everyone noticed you and remembered. Yes, I think it was because I was crying all the time. I was sensitive. Right. That's it. That's perfect. Yeah. It's quite an important thing to be. Yeah. And yet she left me. Small chocolate for you if you want to have something at least in your stomach. Okay, no, thank you. I will take everything after. Yes. V novembri 90 ho zobrali z detského oddelenia. On je Augustovi, v septembri, tak tam po tých 6 týdnoch. I can look if there is anybody else from... I don't know their names. From Sweden. Aha. It could be other that came to the city. Absolutely, yes. I'm not too afraid.
You are afraid? Of, not afraid, I'm... No, no, no. Come on. Muti! Dobrý. Dobrý deň. Vy ste Charlotte? Šara. No to je Janík. My dear sons, she said. Yeah. Hej, že čo z toho bude? Šara, on nevie nič po slovensky, táto nie. Pani tlmočí. Ja to všetko pretlmočím. Ja ale on nevie po slovensky. Nevie. Teším sa, že prišiel veľmi. Som nemyslela, že bude myslieť na mňa. Chcela som, lebo nemá vlastného otca, viete. Preto som tak adoptovala. Aha, she gave you to adoption because you didn't have a father. Okay. So it was like it, nobody who can support her with money or what? Akože ste nemali peniaze, a keď nemal otca, ste nemali peniaze? Nemala som. Okay. She didn't have money because... To znamená, že on je váš najstarší? Nie, ešte mám prvého manželstva, staršie. Aha. So this is the father of the rest on of the artist. On strašne krásne vie košíky robiť. A šikovný je. Jaký máte dojem? What is mami? Your impression to see your mom? It's a question of the doctor. It's a shock. I don't know what to feel. Ale otca stále it feels good because I waited long. Že je to dobré, lebo dlho na to čakal, ale že vlastne je veľmi taký v šoku z toho. Nevie ani vlastne čo cíti teraz. Šara, to je otcom neho. A jak nevieš, tam musíš vedieť, tam nemôže byť robil. Who is your father, is the question. Father, she says, I don't know. Nevieme sa dopátrať. She must know. She says she doesn't know. Píš to. A ja viem, že ty si nebol si doma. Ja viem, že by si neboli doma. Tak by si bol byť doma. A prvý, druhý sedel v base. Šara, môžeš vyhnúť ruku, ukáž. To jej spravil kto? Priateľ, druh, prvý muž. To bol otec toho Mirka? Áno, a Mariky. Okay. Mariky. Mariky. Tak dvaja sú pred ním ešte. Áno, dvaja. Ah, so there are two kids before you. Dvaja. Štyria. Pred ním. Now they say there are four before you. But what did she say? Ale oni tak, že dvaja sú pred ním. Nie, štyria sú pred ním. She was hurt by her partner, who was the father of Mirko. Mirko je tam, Jozefov, tí dvaja, a potom moje deti, Lívia, Štefan a až tak. Ty by ste už akože spolu žili. My spolu mali dva deti. A potom ste zase išiel do basy. Nie, vtedy som bol na vojne. A na vojne. A na to sa narodil tento krásny fešer. And then you were born. No, a on išiel so zápalom plúc hnačkou do nemocnice a po prepustení do 24 hodín sa dostal do toho ťažkého stavu. Okay. No a už potom z toho detského oddelenia, pretože bol malý, ťažko bol chorý, bol preložený. Ill, so they gave you to... Na dočasnú dobu na Mlynky. Okay, so they gave you to Mlynky mamina nechodila za ním, tak ho uvoľnili na adopciu. You can say that everything is fine in Sweden and I have good childhood and my parents want to thank her for keep. They say that. Should I say this? Yes, why not? Okay. Janík ma prosí, aby som povedala, že v tom Švédsku, že je veľmi šťastný a spokojný a že aj jeho rodičia, švédski rodičia, má švédskych rodičov, fantastických ľudí a že tí vám ďakujú. Za neho. Za neho. Že ste uvoľnili. Šara. Idem mu ukázať, kde som ho brala. Môžem? Môžete. So you are, now we go to see the place from which the doctor just grabbed you and rushed away with you. Šára, by si bola povedala, že ty takého chlapca máš a že som ho niesla takého úbožiačika. Ja som prišla
plienkou prikrytý. You were only covered with a oči hore. You were almost dying. Janik chce povedať, že vám veľmi pekne ďakuje, že ste mu zachránili život. To je pravda. Ľubím ho. Dobre. Janku, som veľmi šťastná. Nišala. She's very to, happy. To, čo si sa dočkala. Aby mal pamiatku, potrebuje odfotiť. Okay. Tak, a môžeme sa porozprávať ešte, hej? Ja by som sa iba chcel opýtať, či má tam ako už rodičov? Má. Má vynikajúcich, veľmi starostlivých a veľmi ho milujú. A Bieloch alebo Cigánoch rodičov? Bieloch. Bieloch. Hej. On študuje na vysokej škole. No. A? Psychológiu a management. This is what the doctor wanted to know. What you study all of them. No. A tento červenom tričku je jeho brat? Hej, Štefanov brat. Hej, hej. A to je ten, čo myslíme, že... Hej, tak ale žádne pijemno. Dobre, nevadí. Could the guy in the red shirt be my father? Traced my roots and I found where I should have lived if I stayed here. Ale môže aspoň ponúknuť ostatných, hej? Nemôžem? You have to keep it. Môžeme ich tak postaviť, že by sme ich odfotili? Dvaja sú vo sade, Lívia, už má tri deti. A ešte potom odfotíme v škole tých štyroch. How do you feel? I feel good. I feel very relieved to meet her, seen everything, asked all the questions I wanted to ask. Yes, I feel good. Really good. When you saw how they were living? It was okay because I was expecting that. Because I was expecting everything exactly like this. It was even better than I thought. Uh-huh. Because I didn't think they would have any water or electricity. Okay. It's nice to get rid of the nervous feelings I had before, yeah. Eric and Christopher, what will you tell them? I will say you have to do it. You have to do it. I cannot explain why, but do it. I see. It's Marika's children. Oh yeah, I understand. Yeah. Yes. Congratulations to the 16. No, 18 with me. 18 with you. Yes. So Lotte was 14 with me and Robert 4. Okay, so congratulations to the many siblings. Okay, so soon we can... Okay. This is the one in red. Him. Oh no, why is it that... Okay, so this is him. I don't know about this. It doesn't look like me at all. No, he doesn't. But it doesn't mean that it's not him. I know. You still okay, could have... Okay, then the nose is okay. Do you think he knew, Robert? About what? That I was...
Yes. You think he knew? Yes. I was actually surprised that he didn't find any opportunity to come and say something. My parents always told me that Dr. Lexova always liked me a lot and that I was a special child for her. And she started with these adoptions 14 years before the law came into force. And she gave 17 children away for adoption. You are so fingers. Yes. Heavy. He's heavy now. He's grown up very much. No. My som mala taký buričský systém, že poďte medzi deti, ktoré vás osloví, aby ste si vedeli vybrať. Ja som vždycky vedela, z ktorých deti sa dá vybrať, o ktoré nebol poročný záujem. Mnohokrát som typovala, že tieto deti by boli vhodné, ja som ich vybrala a vôbec nie. A čo som si myslela, že vôbec si nevšimnú, to ich doslova oslovilo. Tak sa tešili z toho a ja tiež. No, sedeli deň, dva medzi deťmi, nocovali tam v mojich priestoroch a nakoniec boli úplne spokojní. Nedáš mi to, daj mi to. No daj, ja, prosím, prosím. Prosím. Daj, daj. Ešte dobre, že ste prišli. Dobré ránko, aj vy patríte spolu. Áno. Tak, vítajte. Tak, Sova, dobrý. Alex. Doslo mi, lebo zo Švedmi som ho videla. Ja to všetko prevažím. Teraz mi vypadla angličtina. I am very glad that I can see you. I'm very glad I can see you. No a budem trochu aj tak cvičiť angličtinu. A však cvičte. I hear. Uh-huh. No, ale povedzte radšej vy, aby to lepšie rozumel. Že počula som, že si pol roka v Bratislave. Hej, na nejakom študijnom pobyte. She heard that you were half a year in Bratislava studying. Yes. 4 months. A čo študuješ? And what is it? Psychology. Psychology. To je sociológia? Psychológia. Psychológia. A ešte management. Hlavička. A potom nech mi niekto povie, že niekomu spí mozog. But you should show the pictures of Christopher and Erik. Erik. Yes. No čo je s Erikom? To boli oni dvaja, čo ťahali partiu. Hey, Erik ten išiel z kože vyskočiť a Janik bol zakriknutý. Presne, hey. I can also show this. Also nice. She would have not recognized it. No. No, lámač srdc. Som šťastná. Skutočne. I am very happy. You want to see Christopher. No, že sa dajú deti z ústavov zachrániť. Dajú tu si. Je dôkaz, ale hey. Treba im dať možnosť. A u nás... Teraz by som to nemala povedať. Cigánov aj tak nikto nechcel. Hej? When I came to Sweden, I come to an house with a lot of horses to my parents, and I got a lot of friends, and then I started school, and I quit that school because I was tired, so I started to work instead. After that I was a lot of partying and a couple of years later, I was in a fight. My sentence was
2 years in prison. And just about, no, in the beginning of the prison time, I got my son. So I didn't see his birth, but I was there 2 days after. If I stayed in Slovakia, I would probably be criminal, and I wouldn't be so healthy, and very poor, I think. I think my parents saved me from a bad life. Så vi åkte ner till barnhemmet. Det var ett annat par också. Och ja, träffade lite olika barn där och bekant oss med dem. Ja, vi fick bo på barnhemmet också. Det var ju roligt. Exova tog ju han om oss där. Ja. Men så kom det ju utkrypande en liten kille. Ja. Fort. I knät på dig. Ja, ja. Så sa jag, honom ska vi ha. Så jag då. Ja. Ja, sen blev det så. Men det var ju mycket känslor när man kom hem. Man förstod inte att helt plötsligt kommer en 1,5-åring in. Nej. Oj, har vi fått barn? Mm, nej, det blev ju rätt stor omställning. Då. Ja, det var en liten vilde. Det är inte så mycket att säga. Nej, men mycket kärlek. Vi har ju försökt och vi har ju försökt så gott vi kan. Och vi har ju rätt så stor släkt och alla. Alla har varit involverade i Erik. Ja, alla har ställt upp för Erik. Kärlek. Sen jag kom till Sverige kan det inte ha saknats trygghet och kärlek. Det kan jag aldrig tänka mig. Jag tror jag aldrig har pussat på ett barn så mycket som jag pussade på Erik när han växte upp. Så att, men det är klart, sen om han under det första året har råkat ut för saker som sätter sina spår, det vet inte jag. Nej. Det kan man kanske tänka sig. Att de inte får stimulans som ligger i en barnsäng bara och det kanske händer något i hjärnan då. Ja. Talked a little bit how it should feel if we meet. Strange. It's going to feel strange. Mladší, hej, strašne sa na ňo podobal. You look like a younger brother. Okay. You look exactly the same. So this is Janka, toto je Erik.
Ježiš, mama, keď ho uvidí, bude hotová z neho. Hej. Tak ideme. Mama. Neboj sa, starke, není nič. I don't know what to say. Whatever. Whatever. As you feel. I'm very happy she's alive and I can see me. Thanks God that he came back. Katrina, what does she say? Yes. This is your sister. That you look very similar with to the brother. Yeah. Exactly the same. Yeah, alla tycker jag liknar en bror som heter Herm. Hej. Je to zázrak, že toto skončilo. Už sme sa ho snažili hľadať, ale nič sme o ňom nevedeli. Ale... Neviem, ako sa tam dostal tak ďaleko, preboha. Má tu ešte 4 sestry, jeho brat býva v Senici. And your just brother, your brother lives in... Okay. Mrzí ma, otec tu nie je, teraz je v Prahe, chodí do práce. Mm-hmm. A na Martina sa... Áno, hovorí, a on hovorí, že hej, že sa podobá. Ty, oni, bratia, oni sú skoro na jednej tváli. Tu je Martin bližší. This, you know. No. This. Mm-hmm. I see it on myself. Martin. This is Martin. Mm? A máte obrázok otca? No, pol odlomený. Tu je, aha. Tiež taký mladý. I have the same hair. Že majú rovnaké vlasy, hovorím. Not right now, but usually. Že nie teraz, ale obvykle má tiež takéto vlasy. Dúfam, že má dobrý hrb. Your mom says that she hopes that you have good parents now. Yes, I have. Very. Mothers. Yeah, they are also very thankful. And she's very happy that she can see you because she didn't believe she would ever see you again. No, she will. Dúfam, že ho ešte uvidím. Že istotne, rozhodne. Absolutne.
Ja, de har blivit lite komma tillbaka. Har vi någon vatten i bilen, vet du? Nej, det är för att vi... Ja, vad säger du nu då, tanten? Eller mamma? Ja, jag hade en hälsning från henne till er. Mm. Mm. Och hon tackade er jättemycket. Ja, det var jobbigt. För allting. Vad glad hon blev. Mm. Uff, det där är ju jättekänslosamt. Eric is currently working in an office and he hasn't visited Slovakia again, but he's interested to meet his family again someday in the future. And today I'm here with Mishko, who translates from Slovak to Swedish. I believe that this will make the communication easier. Lite mindre tips i alla fall. Positivt. Ja, det är nog helt. Brukar de löpa? Každé dieťa alebo vnúčik, čo máte, bol krstený? Nie. Každý? Nie? Nie, nie. Na niektoré. Ako prečo sa volal Janko? Lebo sa pozoroval na môjho brata. Áno? Áno. Ale nie na toho, na jeho otca, ale mali sme ešte jedného. Áno. A keď ste hovorili, že sa podobá na brata, ale nie na toho, ktorý je otec? Ktorý je otec? Otec je teraz v osade býval. Máte nejaké otázky na syna? Na akého? Ani ja? Nie. To len... Toľko, že ja tam mám nejakú školu, priateľku, či mám. Áno, áno, áno. Nie. Výhaj, ale fám. To je od... No! No, chodte. Oh, they should switch the cameras off now. They are following us all the time. This is our Švédska. Ano, ako sa dostal do Švédska? No. Lebo ja viem, že bol malý ho do úspora. Mal 3 mesiace. Bol adoptovaný. Potom bol adoptovaný. No. Na sebe, no. Ale do Švédska. Áno, do Švédska. Dobre si tam vyrastal. Ale odkiaľ ja vedel, že pochoda do Slovenska, že tu môžem. Dostal tie informácie nejako. On to vždy o tom vedel. A strýka sa podobal. A strýka? No to je som den... Dostal jsem DSM-5. To je stará mama. To je stará? Jo, jo. Jo, to je stará mama. To je stará mama?
Stará mama. A farmu. A je líka vána, veď si. Ja to stopím. Starý otec. Dobrý. Pogadená. Však pred rokom tu bol. Neviem, či ste sa stretli vtedy? Nie. Tam netrafili sme to, všetko. Videli. Ste sa videli, ne? Synonymy. A že či ste ho spoznali. Že vyzerá ako vás? No. Podobol sa na nevedy. Podobol sa trošku. Ďakujem. Bože, po familii. Že má dobrú rodinu. Tak to sa tešíme aj my. Takže asi sa nepresťahuje. Ja dovolím, mám to len to fit hate. Ne, to je to priateľ. Aj, ale on chce... Nenakomu sa, keď to písal, ako je. Chce sem chodívať na návštevy. Tak. Aby sa stretli. Dobre. Okay. Ale keď vám to nebude vadiť, tak rád by sa... To pravda, že netešíme sa tomu. On dom to kýra, ty je teba. Dom do Vírku, milá sa to. Hello, Vika, som ja, Hans-Paul. Ja, ho, keď to práve, ja. Ktorí sú naše deti? Ukážte. No, naše deti. Poď von. Jaj, toto je jeho brat ešte tu. Dve dcery? Áno. Tri sestry a jeden chlapec, je? Tri estiky, áno, sestry, áno. A ukážte fotky. Kto je kto teraz? To je tá osemnásťročná. Ten chlapec, čo tu je, vnuka ešte. A to, to je tu. Je to tam je za. A tam na nás brúšu na danos nás. Ok, si chceš mi dať. Tam. On to je sa jad hundek tady. Spravím vám spoločnú fotku, lebo musí pozrieť, či sa podobáte. Keď už to takto je, že ona. Now I am a man who has a father, so I can go first. I can lead now. Yes, always. Always. I mitt fall är jag uppväxt med alltså tyvärr mycket av det här skrikandet och
arga föräldrar. Och det har ju inte påverkat mig positivt. Det har påverkat mig att... att man har, alltså man har velat komma ifrån föräldrarna. Man har gjort allt man kanske inte ska göra. Man har, har man gjort något som man inte ska göra, då har man varit livrädd, för man vet att föräldrarna kommer att bli jättearga om de får reda på det. När jag växte upp så hade jag ingen trygghet hos mina föräldrar. Och det slutade med att tryggheten hamnade hos fel kompisar. Och det gjorde att man gjorde saker som man inte ska göra. Och efter vad jag hittade på för dumheter så fick jag sitta på ett ungdomsfängelse i ett år. Men samtidigt är jag jätteglad att jag hamnade på den här ungdomsfängelset, för det räddade mig från kriminalitet. Men sen när jag bott där kanske i 3 månader så fick jag faktiskt jobb på en fritidsgård. Här står jag och jobbar med barn 10-12 år. Och de här barnen ser upp till en person som egentligen är kriminell. Och jag är ett föredöme. Och då insåg jag att kan de se upp till mig, även om jag har varit kriminell, är kriminell, då kan jag också förändra mig. No, it shall work. Yes, no, it. You don't have to film me. Film your parents, please. Jag var inte fan så. So I wanted to ask you how you came to the idea to come to Slovakia and to. It was a long, long story. When then we drove down 91, the 4th of December. Before Christmas. Yes. And then we saw Christopher for the first time here. Here, mm-hmm. Smiling like this, yes. Laughing like this. Yes, it was marvelous. And we sit down so, and he come. Hmm? So then he started to speak Swedish. Yes, like this. Huh? This perfect. And he shouted in Swedish too. But she was hungry. You were hungry. Yes. All the time. You see, now you get some information about you. Yes. Christopher, you also will? We make the... He's brought us so much love and happiness. No. Have you so? What? Ska vi inte ha ett babys till? No. No babies. We don't want any more babies. You don't want God any more babies. God damn it, I run for my life if that happened. You have only 2 little sisters. Yeah, and that's too much. Too much? It's not too much. You should have 10. And then I will kill myself. No, so I will not. Was it easy to bring them up to... No, was yeah. it somehow more difficult than with other children? No, I don't think so. It was easy. It was easy? Yes, it was easy. He was so happy and he was very good to sleep. Very good. Laughing a lot? Laughing a lot. Eating a lot? Yes. Sleeping a lot. No crying in the night? No. Very happy and simple kid. You have to go to these kind of some meeting. And so what? It was not about me. It was about my parents. Because my parents have alcoholic problem. It had been a very much violence in my home. Because of they have drowned very much, so that's why I don't have lived so much at all. But today it's fine. They don't drink so much today like before. My idea
If you want to, we can fly to Budapest. Be there for 1 or 2 days, and then we go to Slovakia. It's for, I think, 3 hours and 40 minutes from Budapest to Bratislava. Hey, you two, let's go on and leave me here. You don't want to go? You want to come? Yeah, of course. Det trodde inte jag heller. De övertalar mig. Jag kom från Budapest. We were talking about Slovakia, and then suddenly Christopher asked me, "Are all the people in Slovakia this dark?" And I told him, "No, no, it's because you're a Roma." And then he said, "Oh, okay." Jaha, hur känns det då? Och ja, det blir intressant som fan. Ja. Ska det bli? Det kan jag tänka mig. Hon har inte sagt var vi ska träffa dem. Alltså. I en filmstudio. Nej. Jo. Jag blir bara bättre och bättre. Du ska inte fråga för mycket, för då blir du bara nervös. Mm. Nej, det är det enda jag vet. Jag vet inte alls hur det kommer att vara. Jaha. Och så sitter du 25 000 åskådare, eller? Jag tror att jag var åskådare. Jag hoppas jag inte. Jag vet inte. Jag har aldrig varit där. Jag har aldrig sett stället, så ingen aning. Nej, jag hoppas inte. Det ska vara för det. Jag har faktiskt sagt till att jag vill inte ha mig sånt. Jag vill ju bara... This show was able to find your family. Ah. Toto je Christopher alebo Roman, ako chcete. Roman. Vedľa neho je Miloš. No, brevid ho, no Miloš. A Miloš vie aj po slovensky, ale Miloš, aj po švédsky, takže bude prekladať a bude nám pomáhať. Ja som z pošty pre teba a hľadám pani Irenu a pána Miroslava. Tamášovcov. Budete vy? Vy ste? Tak zoberte aj manžela a poďte k nám, prosím vás. Poďte takto, alebo... Dobrý deň vám prajem. Vy budete pán Miroslav. Áno. A to je vaša manželka Irenka. Áno. Poďte k nám. Pozrite sa, mám pre vás obálku z pošty pre teba. Aha. Pre vás dvoch. Dobrý deň. Dobrý deň, to kto poslal? No to ja sa chcem vás opýtať. My nevieme. Neviete? Nie. Netušíte? Nie. Absolútne? Nie. Nič vám nenapadá? Možno. No, kto by to mohol byť? Že by syn? Ktorý syn, aký syn? Mali sme syna, ktorý bol v domove. Uh-huh. Môže byť aj to. A viete o ňom niečo? Ne. Netušíte vôbec, hej? Ne, vôbec. My sme za tým chodili ako aj na sociálku a už nám nepovedali ani, že kde je. Kde je, uh-huh. Takže o ňom nič neviete? Ne, vôbec. Takže jediná vaša indícia by mohol byť syn? Môže byť. Ja myslím, že Roman alebo Christopher vlastne prvýkrát vidí aj prostredie, v akom žije jeho rodina. Prekvapuje vás to? Nej, det är jag inte. Mina föräldrar i Sverige har ju berättat att de bor kanske inte så fint. Det är kanske inget jättefint hus. Där är kanske inte elektricitet. Där är kanske inte vatten. Så att jag är inte förvånad. Utan det var nog lite som jag trodde.
No a teraz je otázka, že či teda chcete vidieť rodičov, ak tu sú? Jo, to vidno. Áno, chcem. Áno? Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči, poďte si sadnúť. Ďakujeme, že ste prišli, tak to tuto trošku ďalej, tak, sadkajte si. No, máte nervy. Dajte ruku, bože, čo je? Máte stres? No. Veľký stres? Tak dosť. Prečo? Tak, som dlhodobo nevidela syna, tak teraz, viete, také. Ako si môžete byť taká istá, že on si vás práve pozýva? Tak iný by nebol nikto, len on. Aha. A ako to bolo s vašim synom? Tak mali sme zlé podmienky na to. Mala som doma ešte dva malé deti. Mm-hmm. No, tak chodila k nám sociálka kvôli elektrike, kvôli vode. No tak mm-hmm. kvôli tomu ho zobrali. A on sa tak dostal do nemocnice, lebo bol chorý? Nie. On bol inkubátor, lebo bol veľmi malý. Aha. Tak staďal ho zobrali. Neprepustili domov z nemocnice. Čiže on sa vôbec nedostal ani domov? Nie. Uh-huh. On tam bol ako v inkubátoru. Uh-huh. Tá sa ďalej zobrali. Do ústavu? No ústavu. A potom? Tak ho odnesli, hej. A vy ste za ním chodili potom do toho ústavu? Nie, neboli sme tam. Počasie ho sa ďalej potom vybrali a odnesli, hej. A už nám neposkytli nejaké informácie. Sme nevedeli o ňom nič. Tak sa to stalo. A dúfali ste, že ho ešte niekedy uvidíte? Neviem vám to potom, asi nie. Asi ani nie. Nie, lebo sme nevedeli ho, kde ísť hľadať. Dobre, vy ste hrozne nervózna. Jo, ale som strašne. No a nechcem predlžovať túto vašu nervozitu a nejakým spôsobom vás stresovať, takže ideme to vyriešiť všetko, aby ste vedeli, kto si vás pozýva, prečo si vás pozýva. To sa vlastne dozviete teraz, tak sa držte. Ja sa hajal. Hajaj. Ahoj. Ja je to Kristofo. Volá sa Kristofer. Mým smakám, ako som Roman. Ale asi si na mňa spomínate skôr ako na Romana. To sú stopy, hej? A teraz sa mi všetko v hlave zastavilo. Because this is your only mother, so what? This was really fun. I like it, but my heart was something like this. Because of what? But I can tell you, the first 10 minutes, my stomach was really, I had really... That was one of them. Ste si ho takto predstavovali? Nie. Vôbec. A jak? Vysoký chlap pri sebe, alebo čo? Lebo ani oco není maličký. A on je vysoký chlap pri sebe. Lebo skoro všetky sú také malé človečiky. No. A ja, aj sestra, aj druhý bratia, okrem dvoch bratov, sú také vysoké, lenže oni sú chudé. No. A jeho sme si ináč predstavovali. Nečakali sme, že tak, ale veľmi sa podobá aj na brata, na Dalibora. A na otca. No, vidíš, sa podobá s ním veľmi. To sú Nili, Nár? Ja. Pleca, toto. Doma rozprávate ako? Po maďarsky? Po maďarsky. To on ináč, maďarsky len. Lebo tam, kde my bývame, tak tam sú Maďari. Nejaké spôlko lára sa aj. To má veľa jazykov, čo sa musí začať učiť. Stačí, že by sa vedel dohodnúť no, na slova, že keď čo potrebuje, alebo spýtať sa na dačo. Také menšie len potreby. A my sme očakávali, že má aj ženu, deti. No. Jeho, ale ty
klarat mig bäst själv. Že vždy bol najspokojnejší, keď bol sám. No a keď sa dostane do Hucina, tak tam natrafí. No. Tam sú veľa. Som dneska koma til Hucin, so der ska du treffa kärlek, alltså det finns en mok. Tam budú za ním chodiť až hore ku nám na cestu, pomok tam budú stále. No, no, sa všetko bude vedieť, tak povedať. No. Nu var svett på ju och armhålen. Ja, det var trevligt. Tack. Ja. Tack så mycket. Okej, okay, så jag vill tänka. Man känner sig mer komplett nu. Nu vet man ju mycket mer. Innan var det ju en viss form av att man visste ingenting. Och man ville veta mer. Nu är det inte så länge, utan nu vet man att liksom, ja, där finns en mamma och pappa, där finns syskon. Alltså, nu vet man det. Men är det nog en sak jag verkligen tror som hade varit, alltså, man själv har saknat, det är just den här gemenskapen, att de är en familj och de håller om varandra väldigt hårt. He started a company with one employee and is dedicated to what always attracted him the most, cars. I wanted to learn Slovak so I can talk to them more, in a more real way. I still didn't tell them the most important thing. I'm not a visitor anymore, I'm just a late son. Tato, jak sa okúňajú. Break. Musí sa privítať do celu. A idete z osady kvôli Jankovi? Ja som tu bol teraz, ale ja som z osady. To my vieme, že on je otec. Hej, Janov. Jasne, to je Janov otec, ak si je Janov. Po hambie sa tu prísť, tam musel som mať nebo. Áno. Pozor, Pajom sa. Však si prisadnite, či nie? So, how has he been the last year? Ťažko. Robota není. Teraz som robil 3 mesiace. Som chodil do roboty. He has been working for 3 months. A výplata niekde zatiaľ. My ste tu boli tam minulý rok. Minulý rok ste tam boli tam. Vtedy som mal základy urobené, tak. How old is he now? 40? Ja mám 38. 38. Ja neviem. 80. Ty si narodil 80. 90. 90. Mhm. Takže teraz, ako máte 24 rokov? 24. Mhm. Augusti. Ja a jej muž, môj bratia. Len sa to tak zrutlo, viete, že on bol na vojne. Vtedy sa to stalo. Keď sme tu prvýkrát boli, veď sme o tom hovorili. No, vtedy sa... No, hey, vy ste vtedy stáli bokom. Áno, vtedy sa to ešte... Bolo tak, že tak. Nechcel som, akože... Tajnosť. Hej, ale podľa mňa... Podľa mňa sa narodil... Veľmi... Z dobrej... S dobrým úmyslom. Áno. With good intention. Lásky. Áno. Áno, z lásky. You know lásky.
Takže... A bolo to... Potom bolo z toho taký veľký, viete, akože... On prišiel domov, jak sa to volá, z vojny, hej. Bolo to potom problém v toho... Škandál. Hej, škandál. And how did he feel, because he was quite young at that time? Že vy ste boli vtedy veľmi mladí. Áno. Koľko? 16? 15 rokov som mal. Mm. Tak 15 ročný. Mm. And how do you remember how that felt? Že či si pamätáte na svoje pocity vtedy? Áno, presne si pamätám aj doteraz všetko. Dobre pocity boli, ale potom zle. And... Nehovorím nič. I don't say anything. Okay. It seems to be a present love story. Yes. Good. Well, it's good. Poveste mu, aby sa nehneval za to, že tak bolo, alebo čo ja viem. No, no, no. Na to bylo. A... Vôbec nie, práve naopak. My parents are very thankful. And I'm also very thankful that I ended up in Sweden. What was the next you said? And that I'm also happy in Sweden, and I feel it was a good thing that I ended up there. A že on tam je v tom Švédsku veľmi šťastný a že je rád vlastne, že tam sa dostal, že sa tam ocitol. Ďakujeme a tiež pozdravujeme tých rodičov. Rodičov. Do you understand? Mm-hmm. No to je ako za Švajčiarsko niekde? Nie, nad Nemeckom, hore, na severe. Polsko, Nemecko a nad tým je Švédsko. Som brat. Brat. Vy prekladáte? Mm-hmm. Ale mám dve otázky. Aj tri. Mm-hmm. Aj tri. Vidím, že je rozumný človek. Asi niečo vyštudoval. Áno, študoval psychológiu. Psychológiu? Mm-hmm. A natoľko je múdry. Mm-hmm. He's very smart. Very smart. Lope. A to ešte neskončil, ešte bude ďalej študovať ľudské práva. Ľudské práva. Číš. Tár. Klobúk dole. Hec. Aha, aha, aha. Z mojej rodiny nikto nie je vzdelaný. Mama. Ale hoďte na rýchle. Niekto by mali mne učňovku alebo niečo. Maybe when I start to work with human rights, I will change it. You will change it? With the human rights. No, I don't know. But možno, že keď už vyštudujete ľudské práva, že bude vedieť aj nejakú pomôcť ostatným ľuďom mať tiež také príležitosti. Ale keď vie, že nemá korne na Slovensku, prečo sa nenaučí aspoň troška po slovensku? Tak on sa práve učí teraz slovensky. On rozumie? Potom rozumie, čo je brat, sestra. Áno, áno. To mi to. No. Rozumiem 65. 60. Klobúk dolu. Čís. Dobre. Jasné. Start rolling. So let's see what size we should make. Not too small, not too big.
That's the right size. Hallo, hallo. Hei. Hei. Hallo. Hei. Det er bra. Kveld. Det er bra. Det er bra. Se seg som sånn. Ha det. Ja. Det er matlaget. Ja. Hei. Hei. Velkommen. Takk. Kveld. Ja, hei. Nå, du skal være på. Det var ikke jeg med. Ja, det føltes. Ja, det har laget mat. Så. Wow, hva du har jobbet hårt. Svenska köttbullar. Det var ett stort glass sallad du har gjort. Mm. För tre personer. Väldigt naturligt här. Jag vill spy. Hold on the roll. Hur var det att stå där och ha honom? Nej, det var rätt konstigt. Alltså så. Okej, du är min. Ja, precis. Biologiska pappa. Ja, man bara okej. Okay. Sjukt, det var rätt. Allting känns ju verkligen. Han var ju väldigt ung när han fick det. Ja, ja, han var ju 15. 15, ja. 15. Mm. Så han är ju, han var ju 39, han fyller nu 40 år. Och de bjöd in mig. Bara, ja, ja, okej. Okay. Jag kommer om jag kan så här. Men jag vet ju att jag är inne på det. Så. Mm. Men att jag, om jag kunde så skulle jag komma så här. Ja. Ja, det är häftigt. Ja, man vill verkligen studera honom. Man vill verkligen se. Tänk, tack. Ja, precis. Tack. Ja, alltså, jag har kryddat för det, men det ska inte bli pinsamt. Nej, det är sant. Men det är så jag känner. Jag är tacksam. I went for 2 years to Budapest to study a master program in a it was called Ethnic and Minority Studies. And in my last semester I traveled to Katarina in Bratislava and I met a girl there and we fell in love. And we are now planning to get married. After I finished my studies in Budapest, I came back to Sweden. And I started to work in a refugee camp for unaccompanied minors. And I'm planning to apply for a PhD program in University of Vienna. Až vyrastiem, možno prídem na to, ako sa stať len obyčajným tatom. Vravel som sám sebe dávno predtým, než som dal život tebe.